Dnešný úvod trošku netradične. Vraj starejší už vyšli z módy a zahrať vláčik, alebo teda mašinku na svadbe znamená v DJ-skom svete trest smrti. Aj o takýchto témach sa dneska budeme baviť v podcaste Z druhej strany. Dnešné moje pozvanie prijal Janko Plavucha, starejší. Ďakujem krásne. A zároveň aj vlastne muzikant. Zároveň aj z ľudovej muziky Plavuchovci a DJ Denis Dudáš. Ahojte, ešte raz. Ahoj. Skúsime na tú teda tému, čo na to hovoríte. Vyvratíme túto tézu alebo nie. Počúvam stále tieto názory, že starejší sa už na tej svadbe nenosia. Čo si o tom myslíš ty, Janko? Vieš čo, ja si o tom myslím. To, že som bol aj na svadbách, kde nebol starejší. Samozrejme, ako si povedal, lebo boli sme v rámci kapely tam. A je to také diskutabilné. Keď mi niektorí ľudia povedali, nebude starejší, ale vy niečo musíte povedať. Takže tým pádom aj tak tam niekto musí byť, čo tomu dá ten kolobeh tej svadby, a aby každý vedel, že čo, kedy a asi ako. Môj názor je, že vlastne vtedy zastáva tú funkciu väčšinou buď kameraman alebo fotograf do určitej časti. Alebo DJ. A potom to... Áno, to nezvyklo tak povedať, že budeš moderovať. Áno. Mal si to znamené. Áno, dopredu som to dal. V podstate je to ďalšie. Nebolo to, že na poslednú chvíľu, ale že starejší nebude, ale že keď bude niečo treba, tak to odmoderuješ. Lebo čoraz častejšie sa vlastne stretávam s týmto názorom, že to sa už nenosí starejší a na čo by sme to mali. Ja si osobne myslím, že je to jeden z dvoch najdôležitejších aspektov na celej svadbe. Pretože bez starejšieho v podstate je to neskutočný chaos. Ale že ešte o to, ako máš svadbu. Ak máš tradičnú svadbu, tak istotne áno. Ak máš už takú trošku... Tú modernejšiu, niečo na taký voľnejší štýl, tak už... Ale možno, že mi Janko dá za pravdu, práve odpadávajú všetky tie povinnosti, na ktoré musia myslieť mladí, nechávajú na plecia vlastne starejšieho. A o to je to vlastne jednoduchšie aj pre nich. Oni sa dokážu zabaviť, oni sa dokážu uvoľniť, nemusia na nič myslieť. Presne, určite je to tak a každopádne tá nevesta, väčšinou v 99% je to tá nevesta, ktorá to všetko má pospisované. Toto chcem vtedy, toto chcem o toľkej, krajani, torty, neviem čo. A oni to vlastne tým pádom nechávajú už na starejšieho, on to má potaktovkou a už potom nie. Jasno, tak on na to všetko vlastne myslí a myslí, že sa nejako veľmi zmenili tie, nepovedal by som, že maniera, ale tie požiadavky tých neviest predtým a teraz? Poviem ti, takto už co robím 18 rokov. 18 rokov začal som vlastne iba ako kapela, ale starejšiu nerobím dlho. Ale určite áno, lebo na začiatku, keď sme chodievali hrávať, tam nikto sa nepýtal, že čo chceme, a to všetko bolo na tom starejšom. On to všetko dirigoval. Teraz už je to presne, že rozdiel je v tom, že niekedy ti povedala nevesta, najlepšie svadby sú, že keď si ťa objedná a je to vybavené. Ale keď ona už dopredu spísané, toto, tak už ty sa musíš prispôsobiť. Nie, že ona si vyberá toho, že koho chce, že koho videl, ale ty musíš vlastne plniť. Už som dostal aj do mailu playlist. A to je, a ináč to je tá najhoršia vec. Ja tiež podľa toho vlastne určujem tú svadbu, že aká asi bude, keď dostaneme presne. Buď do mailu, alebo dostanem na štvorke. A program, ale že odšaral na disk, hej, aby som si to stiahol. To bol level. Najlepšia svadba podľa mňa je tá, keď ti napíše nevesta, alebo ženička, ale väčšinou nevesta, dobrý deň, máte obsadené, máte voľné, vtedy, ak áno, zapíšte si, berieme, boli sme na svadbe, paráda. Tak je to najlepšie. Keď ideš na začiatku, ideme 0 a toto by sme, to bude asi sila toto. A potom nie zabudneš. A potom nie. Dobrý deň, viete čo, už daný termín máme obsadený. Že milé nevesty, keď dostanete túto odpoveď, tak je to kvôli tomu, že máte vytvorený harmonogram, ešte nič svadba nezačne. Určite, ja ti hovorím, vždy sa dá im vyhovieť. Niekedy to je o dosť ťažšie, ale vždy sa to do nejakej zlatej čiary dá. OK, skúsme sa trošku vrátiť na začiatok, keďže už hovoríme s tebou.
ako si sa k tomu vlastne dostal. My vieme, že ty si teda, alebo teda aj tí, čo pozerajú, vedia, že si muzikant, že máte výbornú ľudovú muziku, ale starejšieho si robí len pár rokov naspäť. Tak k starejšiemu som sa dostal úplne že náhodou. Podľa mňa ten pôvodný tam nebol a povedane, pani muzikant, dneska by ste to mohli odmoderovať. Až daj si veštec. Presne tak to bolo, ale s tým, že kamarát sa ženil, zvolení sme boli na svadbe a vraj mi pred svadbou, keď si nás zajednával ako kapelu, že Janči, počúvaj ma, nemám starejšieho, povedal by si niečo, len usadiť hosti a rozbijeme tanier. Dobre, tak už dačo tam, jasne, už po tých rokoch, tak už sa niečo na teba nalepí. Dobre, pohode, takto aj. Pohode bolo a 2 dní pred svadbou mi volá, že čau Janči, počúvaj ma, ja by som sa ťa chcel spýtať, že dobrá aj tá odobierka, to povedali, že to je pekné, to by si spravil, nie? Vieš, ale ja nerobím odobierku, ja nie som ani starejší, ale to je pekné, to ty povieš, my ťa poznáme, ty hoď čo povieš tam, takže to nie je problém. Tak to bolo a na tej svadbe hneď prišli druhý za nami iba. Dobrý deň, vy robíte starejšieho aj kapelu, aj toto. Nám sa to veľmi páčilo, ale my to nerobíme, ja som tu dneska iba prvýkrát. To dobre, tak na budúce zapíšte si datum a už bolo hneď. Vy máš dobrovoľne násilie. On má to obrovské plus, že si z Hriňovej a vy ste tam neskutočne výreční ľudia. Ja koho poznám z Hriňovej, tak to fakt naozaj ide. To samo. Áno. Ale ja som originál Detran Scouta. To je blízko. 2 km nad Šturianskom. Sme si nevedel, hej, že kde to je? Že 2 km nad Šturianskom, hej? My sme už párkrát spolu na svadbe boli a viem, že ty to nerobíš nejako tak mechanicky, ale že naozaj reálne sa do toho celý nejako vložíš. To znamená, že sa v tom našiel, podľa mňa teda. No vieš čo, ja si myslím, že áno. Je to samozrejme aj ako naša práca, ale je to hlavne moje hobby. Lebo baví ma to už od 15 rokov, sme na tých svadbách často a človek fakt vychytá, takí sú ľudia, tam sú takí ľudia, vždy sa treba im kúsok prispôsobiť a vždy nájsť tú cestu aj toho humoru možno, ktorý každému zapasuje. No. Ty si sa vykryštalizoval z nejakého folklórneho súboru, alebo ste si v podstate založili ľudovku a... Vieš čo, no ja ti poviem tak, ja som začal som ako každé dieťa v detskom súbore. Každý rok som chcel skončiť, samozrejme, lebo sa inak nedalo. Rodičia ma nutili. Budeš sa diviť, ale ja? Rodičia ma nutili, lebo jedna sestra chodila, druhá, tak budeš aj ty. Potom jedna prestala, druhá, ale oni prestali, tak ty budeš chodiť. Takže vždy nejaký dôvod. No ďakujem. No potom sa mi to začalo páčiť, pretože začali sme s detským súborom tam na zájazd, sme začali kadetade chodiť, takže potom to už sa vykryštalizovalo, takže aj sme boli seberovní vekovo muzikanti a dali sme to nejak dokopy a tak sme to začali kúsok. No a teraz vás to nejako skúsim vlastne prepojiť s tým, že Denis sa venuje čisto len DJingu, to znamená, že či sú to firemné akcie, či sú to svadby, hej, či sú to nejaké eventy, alebo široký záber až po vonkajšie nejaké akcie. Áno. Vy ste tým, že ste ľudová muzika, si k tomu pridružil starejšieho a teraz je taký nový trend, že tie ľudovky si k tomu všetkému ešte pridružia ten DJ. Hej, ten DJing. Lebo vo svete tých svadobných DJov je toto taká veľmi, veľmi chulostivá téma, že prečo sa nám do toho... Je to tak? Áno. Dáme trošku teda priestor aj tebe, Denis. Myslíš si to isté, alebo... Pokiaľ sa tí ľudia chcú zabávať aj na ľudovky, čo v dnešnej dobe tak strašne veľa mladých si fičí na ľudovkách, to posledné 3 roky sa to tak nejako gradovalo. Ja proste, čo svadba, to už vieš, ja som bol vždy tak zameranejší viac na tú diskotékovú časť. To znamená, že takmer z väčšiny svadieb som si v určitom čase na určitú chvíľu spravil takú klubovú hudbu. Hej. A teraz sa to tak zvrátilo trošku. A čím ďalej, tým viac tým mladí si fičia na ľudovkách. Takže ako u mňa z hľadiska DJ-a pre mňa ako skákať tematicky medzi rôznymi žánrami sa mi dá. Len keď tá ľudovka je len ľudovka, tam už bez toho DJ asi v tej modernejšej alebo nejakej oldiesovej scéne nepohnú. A hlavne majú obrovské plus, že dokážu prispôsobiť
tú danú skladbu tej danej situácii, vedie ju natiahnuť. Áno, natiahnuť, krátiť tempo, zrýchliť podľa gradovania. Máš trošku teraz Ja si musím dopredu chystať, hej, že ideme gradovať nejako, stupňovať tempo a do toho niekto príde a chce sa vrátiť o niekoľko desiatok BPM dole nižšie, hej, a to ja tak rýchlo neprispôsobím. Alebo spravím sek, hej, a začneme odznova. Tak v tomto máte veľké plus. Oni v tomto majú veľké plus. Veľké plus. Lebo si chytí tempo, hej, otočí sa na chlapcov, zrýchlia, hej. Nie je to tak často, že by som ja chodieval na svadby s ľudovou muzikou, sem tam sa stane, ale my sme spolu boli na svadbe pred 2-3 týždňami. 2 týždňami. A ja musím povedať, že to bol Na Strhove. To bol strašný masaker. To, čo ste dokázali v podstate v rámci ľudovky, ako tých ľudí rozbiť, to bolo proste niečo neuveriteľné. Ak sa môžem k tomuto vyjadriť, nám koľko razy píšu, že dobrý deň, my by sme chceli svadbu, my sme boli na svadbe, my chceme vás, lebo chceme sa tak zabávať ako tá. Viete čo, my preto spravíme všetko. Ale tí hostia, musíte mať dobrých hostí. Hostia robia celú svadbu darmo. Presne tak. Pokiaľ aj na tej svadbe nevesta prišla i prvé kolo, druhé, tretie, berala tých ľudí tancovať, to na ich. Nie, my sme tomu možno pomohli. Ale to je masaker vtedy, keď tí mladomanželia to ťahajú. Oni sú tam vlastne ten stredobod. Presne, včera som o tomto hovoril, že pokiaľ tá chémia tých ľudí na tom parkete, alebo teda v tej sále nefunguje, tak môže byť neviem aká muzika, môže byť neviem aký DJ a proste, hej, zažili sme to mnohokrát, že tí ľudia... A ja som mal také skupinky, to si dopredu vidia, že keď prišli a usadili sa, že ty ich nepostavíš na žiadny žáner. Áno. To už hneď ako prichádzajú, tak to proste si vytipuje, že títo prišli ako v úvodzovkách z povinnosti na povinnú jazdu, dovyčkajú do vykrocánky a potom prvý sa postavia a odídu preč. Ale naopak táto svadba, tam... Oni proste boli predurčení na to, že to budú tancovať od večera do rána. Ale to vidíš už na začiatku, presne. To bola, keď sme išli na ten sobáš, vedia sa baviť už vtedy. To bola čistá fantázia. A zase rozdiel je to napríklad, na tú svadbu idú si to niektorí odsedieť. Na ples, keď idú, tak tam sa idú baviť všetci. Tam si každý vyššia pravdy o to sa ide zabaviť. Áno? Ale už na tú svadbu tam, či je ujo, teta, čo tancovali, netancovali, jeden sedí, bude sa pozerať 3 hodiny, tak sa bude pozerať 3 hodiny. No. A toho nepostaví. Ale vždy sa medzi tými ľuďmi samozrejme nájdú tí baviči. No, tak. Áno. Predskokaní. V úvode som spomenul druhú vec a to je mašinka alebo dlouhá noc. Ja to hrám len tedy na svadbách, ak príde výhradne nevesta za mnou a poprosím ma, že aby som zahral mašinku. Inakšie nie. Dobre, takže sa radíš kvázi medzi tých odporcov, že už by to tam nemalo byť, hej? Netvrdím, že by to tam 100% nemalo byť, ale ja už za tie roky toho mám napočúvaného strašne, hej? A už to není také, ako to bývalo voľakedy, hej? Voľakedy pustili sme mašinku, hej, to si videl, to aj tí, čo sedeli, sa postavili na tú mašinku. A postupne sa to začalo byť také, že a pre tú nevestu, pokiaľ má velikánske šaty, tak pre tú nevestu je to utrpenie. Určite, ale pre nás je to ako fotografov, je to zase... Máš to na foti. Mám to fotiť, takže v tomto... To je taká otázka, ktorú sa pýtam na začiatku. Ak máme nejaké stretnutie pred svadbou, tak sa spýtam, mašinka bude? Ak povie nevesta, že áno, tak ešte sa s ňou zvyknem dohodnúť, či pred polnocou alebo po polnoci. Lebo po polnoci sa prezliekajú a majú tie šaty voľnejšie, čiže aj tá zábava vie byť trošku lepšia. Ale inakšie, ak prídu takto hostia za mnou, tak vtedy áno, ak príde nevesta a odsúhlasí mašinku, nech sa páči. Schválne som zhrnul tieto dve úvodné kvázi témy kvôli tomu, že presne tesne pred odchodom na toto natáčanie som si tak nejako listoval ako TikTok. Hej? A presne na jednom bolo to, že starejší už na svadbe nemajú čo robiť. Preto som si hovoril, s týmto úvodom začnem a o niekoľko videí ďalej bolo to, že rozhorčená pani tam vysvetľovala, že mašinka a dlouhá noc na svadbe. Že tebe to nejako tak prirodzene vyskakuje. Ale ja mám taký pocit, že presne sa nejako na to naladím, hej, a ono to už potom samotne ide. Ale presne, ja sa k tomuto chcem ešte vyjadriť, že keď aj nevesta napíše, že nejaký blacklist, že nechce nejaké piesne, tak dobre, OK. A potom koľkokrát sa stane, že po polnoci príde samotná nevesta.
pustite im to, pozrite sa, ako sa bavia. Pustite. On to naozaj funguje, tieto blacklisty na svadbách, áno? Že si proste vyslovene, že Nežela by to šité. Nebolo to na každej svadbe, ale možno, že tak 80% svadieb, čo som odohral, tak boli také určité pesničky, ktoré, že toto v žiadnom prípade nie. Ale stalo sa aj mne takáto situácia, že potom prišla nevesta, že a predsa im to pustí. Áno, lebo vidí, že ľudia to chcú a oni prídu samozrejme za nami. Áno. To nie, A ja takto hovoríte notes, a že tu je to zakázané. zakázané a potom a potom idú za ňou. Áno. Tí ľudia ju otravujú. Áno. Nevestu otravujú a potom už je dobre. Ale odvolávam, co som odvolal. Žizových. najlepšie je, vieš čo, keď niekto príde a nechceš náhodou niečo pustiť, že áno, v ďalšom tanečnom kole. Ja mám takýchto, ja mám takú vetu, a to by som teraz nemal ani hovoriť, ak to dám pustíš vonka, a že ja vám to zahrám nakoniec. Musíte vydržať do konca. Väčšina tých ľudí nevydrží do konca, ktorí chcú takú, akože ak sa ti to tematicky hodí, tak ty to zahraš, hej. Aj keď je to možno, že vec, ktorá sa už nehrá, nepočúva. Ale potom sú určité také veci, že ať na to nepoznám, tak si to rýchlo niekde odpočujeme, hej, že čo to je, tak toto nemôžem počas tanečného kola niekde zaradiť. Tak presne takým poviem, že na záver, treba počkať na záver. A tí ľudia nevydržia na záver, hej, alebo vzdajú tú snahu o to si to dať zahrať. Takže mám také pesničky aj ja v pamäti, že to nezahrám. Nemá dôvod to vlastne púšťať, keď pokazíš. Všetci si pôjdu sadnúť, ten sa bude natriasať, ale ani ten sa nebude triasať. To ani nepoznajú tí ľudia. Nie, ono to je tak, že väčšinou ten človek, ktorý si to dá zahrať, tak si myslí, že to je práve v danej chvíli tá najlepšia pesnička. A keď vidí, že ostatní si idú sadnúť, tak si sadne s nimi. Alebo seriózne vážne. Toto sa mi stalo niekoľkokrát, že ma to pustil. Áno, že ma donútili. Že ma donútili to pustiť a nič. Keď je plný parket a dá si Sumarinu zahrať a on ide rovno si sadnúť. Je tanco. On ide iba si chcel dať zahrať a on zíde rovno, lebo to je poslúchač. Ale ešte som potom vymyslel taký, čo boli už veľmi, že aby som im to zahral, tak v rámci toho, tak ty vieš, že ja robím veľmi málo prestávok tanečných. Hej. Áno. Ja mám také rekordy, 1,5 hodiny tanečné kolo, 1:45 minút tanečné kolo. My sme z toho vždycky nadšení. Áno, ja viem, však máš čoho potom vyberať tie fotky. Ďakujem ti pekne, donesiem domov, zbežne nosím zo svadby tak 1200, 1500, tak to nosím 3. Ja ako ti to vykompenzujem v živote. Ďakujem ti. Nemá za čo. Takže zvyknem to potom tak zaradiť, že v rámci prestávky bude nejaká prestávka, tak ja to tam pustím a môžeš si to vypočuť, zabaviť sa, zatancovať. Ale tiež, keď je to aj takto zaradené do prestávkového obdobia, tak tí ľudia si to tiež nevypočujú, čo si dali zahrať takú nevhodnú hru. A existuje nejaký extrém, na čo si spomínaš, alebo spomínate, že nejakú požiadavku od nevesty, že to ťa fakt akože, ja neviem, dostalo? Alebo Od nevesty som nemal nič také. Alebo či si už za svoju kariéru ich počul toľko tých extrémov, že už ti to príde ako normálna vec? No najväčší extrém bol, ale to bolo na plese, nie na svadbe a v rámci takého akože ešte ľudovkového žánru, alebo také zrýchlenej ľudovky, bola požiadavka Rammstein Du hast. Ja neviem, či sme teraz rovnako naladení a ja som vám chcel práve povedať. Ja som sa vrátil minulý týždeň, v sobotu sme boli na Strehovej a ja som mal piatkovú svadbu v Banskej Bystrici. Si mal turné? Áno, mal som také turné. A v piatok som bol teda v tej Bystrici a už keď to tak nejako tá svadba okolo tej 11. viac menej tak upadalo, lebo oni tam asi nie sú tak ako tu, že proste baví sa do samého rána. Tak o tej 11. prišli na parket, ale teraz mimo srandy, prišli na parket tak 70, 75, 80 roční páni a dámy, asi 8 ľudí, hej, a Rammstein Du hast. Chlapci, to bol taký masaker. Fakt, že keď som ich videl skákať, hovorím si, tak kámo, tu geriatria dala. To je cieľ, vieš. V 80-ke ja budem hrať, fotiť. To bola, vieš čo, ale vyzeralo to akože fantastické. Keď si povedal, že ako im to nalialo tú energiu tým ľuďom, že proste povie, vieš, ty ho stretneš, že povieš si starý pán alebo stará pani a pritom... To je len tu u nás, tak to vieš, Rastík, my tu žijeme v tom, že starí ľudia sa nám nezabávajú na nejakú modernú hudbu alebo takto, ale všade, kde som bol mimo náš okres, krajinu, tak som bol prekvapený, že išiel som na diskotéku a 60-roční prichádzali v tej dobe, keď ja, wow,
Čiže ako to je tu v tomto našom okrese, je to také zazvárané, hej, že si a akože dosť to tak aj percentuálne vychádza, že tí starší si prídu posedieť, hej, a nezabávajú sa. Ale všade inde som takto pochodil, tak som mal ozaj taký, že tiež mi sánka padla a keď sme mali podnik, to si ty ešte pamätáš, tak mali sme tam techno, party by sme to mohli nazvať jemne, lajznuté. A bol tam pán, typovali sme mu nad 70, do posledný odchádzal z parketu a pred 2 týždňami som hral jednu akciu Dni obce a stretol som ho tam a nedalo mi, tak som sa išiel s ním porozprávať. Má 73 rokov, pravidelne navštevuje ministry, vymetá všetko v okolí, kde sa vie dostať a užíva si život. Ale počkaj, on nie tak, že sedí a sleduje sa, on tancuje. No, neviem, či to je tanec, ale proste zabáva sa na parkete. Duchom mladý, vieš. Poviem ti jednu príhodu, boli sme hrať v Detvianskej hute zabavu. Neviem, či to bola veľkonočná alebo katarínska, už si to nepamätám. Sme mali po nejakých 18-19 rokov a prišiel tam Bača z Detvianskej huty. On taký lokálny, všetci ho poznajú samozrejme. A my sme rozkladali už cymbal, buka sme nosili. A on, rýchlo mi zahrajte, lebo idem domov, rýchlo mi zahrajte, rýchlo. A my dali ešte cymbal znení. Rýchlo mi zahrajte, oči, chlapi, zahopi. Dobre, očila. Dobre, tak sme to rozložili, mikrofóny, oči, chceli sme sa nazvučiť, už sme museli oči dreť, aj to sme zahrali. Počali ráno o 4:00 sme spalili a on ešte tam chodil. Už odkázal. Ale rýchlo mi zahrajte, rýchlo. Tak toto je akože takéhoto Baču stretnúť, fantázia. On stále, on si pospevuje kolo mňa, ja som tak tiež detvianskej huty, keď sa kúsok vypije, tak pekne počuť v dedine, ako keď ide domov, tak si pospevuje si cestu. Oči, mati moja mati, tieto pesničky, to ide. Vy ste taký kraj, že tam to stretá. Tam to ide, tam to je... Tu už ani u nás tak nestretá. Tu všetci chodia potichu domov, vieš. Hriňovi sme hrali jednu svadbu a išli sme na odobierku. A samozrejme, tam jasné, že každý hneď treba hrať toto. Vychádzali sme z auta a s kamarátom som bol s Robom, tam tiež hral so mnou a on, kým basu vyťahovali, tak on, že si ide zapáliť rýchlo jednu. Si iba takto spravil šťukou a jeden tam už pán. No ale prišli ste fajčiči hrať. Hej. Prstýkoval, ale dobre mu povedal, že ale tam treba hrať. Išli ste fajčičajú. No to sú najlepšie také hľudy a najlepšie to je, keď už končíš, že už pomaly máš polovičku zbalené a tak sa niekto zobudí v sále a ešte mi zahraj. Áno. To sú najlepšie. Ale že ten posledný ranný, vieš, čo je tak zaklonený a ten povie, že nezahráš ešte jednu. Je jedna taká lokalita, tuto ty vieš, Koprovnica, to je veľmi nebezpečné miesto na svadby, lebo tam si ľudia môžu pospať. A už sme mali takú svadbu, o 3:15 som vravel kolegovi, čo chodí so mnou, že pomaličky to ukončíme, dohráme, začneme pomaličky baliť, hej. 15 minút na to sa mladí prespali, hej, že už boli oddychnutí. Chlapci bolo vonka vidno, 7:30, keď sme začínali baliť. To je veľmi nebezpečné. Ja som počul, že Koprovnica práve patrí medzi tie miesta, kde kradnú spomienky. No. Hej, že stadiaľ väčšinou a zo 2 razy hrať. Stadiaľ sa neodchádza, stadiaľ nech väzu. Tam sú také. Ale celkovo tento váš kraj, hej, okolo Hriňovej, to tam musí byť strašná divočina, čo sa týka, ale myslím, čo sa týka muzikantov, vieš, že ja si myslím, že oveľa viac sa musia snažiť, oveľa viac musia posvetliť. Je tam viacej, lebo je tam viacej. Je nás veľa a tí muzikanti vlastne z Podpoľania, oni hrajú vždy, ale hrajú po celom Slovensku. Ale napríklad na Podpoľane stane sa možno, ale málo kedy príde kapela, že z niekade. Ale aj tí bežní ľudia, ako myslím, majú veľmi nevysoko nastavenú tú latku, že tá kapela musí byť dobrá proste, vieš, že musí podľa mňa tam ráno, akože robí sa make-up, vlasy a on tam už až mydlia kalani, lebo
celý deň vás platím, tak budete od ráda. Presne, treba hrať. Môžeme sa aspoň napiť vodičky. Vodu si prišiel fiči hrať. A tak ja to mám trošku iné, že kedy bude pauza? Tiež muzikanti tiež hrali. A tak bola odobierka. Prišli na odobierku a tam nikto ešte. No, my sme vás skôr radšej zavolali, aby ste sa v kľude najedli. Ja. Tak hrali Poteš. odobierka, fotenie pred kostolom sa brelo, potom prvé kolo, neviem čo, druhé kolo, zase ešte DJ, to boli čas, ešte DJ neboli, no. Druhé, vieš, že stále. A potom už prišiel zase za nimi ten mladý, chlapi, poďte zahrať. A ten prímor sa postavil a vraví, počúvaj ma, ale prišli sme sem hrať alebo piť. Jediná pre mňa taká, vieš, vec, že keď prídeš do sály a vidíš ľudovú muziku, tak vieš, že si toho veľa nenasedíš. Ako fotograf a ako kameraman, dajme tomu, lebo vieš, že tam tí ľudia budú žiť na tom parkete a ty máš čo reálne. Dobre, na jednej strane som rád, na druhej Ono ako aj pre mňa, ako pre DJ je dobre, keď sme zmiešaní, lebo odpadnú mi ľudovky, ktoré som 15 rokov aj mimo hrania napočúval, hej. Čiže ako nevravím, že ľudovky nemám rád, hej, ale za tie roky toho hrania ja sa potom sústredím vyberiem si oldies, zahraničný, slovenský, potom naše mladí v úvodzovkách, kde máš iné kafe a podobné vypaľováky a viem si to inakšie stupňovať, hej, a striedame sa. Mali sme jednu svadbu, to boli chlapci niekde od detvy, by som si spomenul na názov. Plavtáci? Nie. Taký, ale potom nahrávaš to. Tak tam sme sa dohodli tak, že hrajú pol hodinu, 5-minútová pauza a pol hodinu, hej. Oni prvú pol hodinu natiahli. 5-minútová pauza, tak oni natiahli a ja natiahnem. Však si to ideme užívať v rámci toho nejakého tvorenia. Hej. Im sa nepáčilo, že ja som natiahol, znova to natiahli, hej, o pár minút oni ďalšie kolo. No čo sa, oni horší, alebo čo? Áno, a takto sme sa doťahovali a sme prišli do bodu, že už sme nerobili pauzy. Hej, že proste oni skončili a ja už som mal pripravenú pesničku, hej, položil slák, hej, a už sme išli ďalšou pesničkou. Samozrejme tiež, ja som končil, hej, dohrala pesnička a oni už začali. Prišiel host za nami celý mokrý, hej, zadýchaný. Chlapi, toto nám nerobte, však my zomrieme na parkete. Mal povedať, že chceš, aby boli doma. Nebudú. Si tam na úkol, vieš. Ale David. Ono je to akože, to je klobúk dole, lebo niekedy, ja si pamätám, tak ako keď sme ešte aj nepúšťali nič, aj iba čisto kapela, keď sme boli, tak sme, málo kedy sa dalo tak dohodnúť, sme povedali aj tomu DJ-ovi, že prosím ťa, my sme ľudovka, tak my budeme hrať tie ľudovky. Ale on mal tie ľudovky, vypekačky, on pripravený tiež na to, že na tie ľudové, v tej danej oblasti, samozrejme, kde, ale tiež sa na to tešil, Že prišiel že tak sa nedalo tak s nimi niekedy dohodnúť. Ale ja si neviem predstaviť DJ-a, ktorý sa teší na ľudovkovú vypaľovačku, hej. Nič zlom. No, na to skákanie, no, tí ľudí, no. A sa k tomu mohol skákať s vami, keď to vyhrať. Ale však ako ono to musí byť súčinnosť, hej. Keď ideme na takúto akciu, že sme tam zmiešaná partia, tak sa dohodneme. Obzvlášť, keď sa nepoznáme, tak tedy si dávam záležať, aby som bol podstatne skôr tam. Hej, s rozkladaním, lebo väčšinou to funguje u mňa tak, že ja ich ukecam, aby išli cez môj aparát, lebo oni o 2:00 končia, ja budem do 4:00, do 5:00, tak aby sme nemali dve techniky rozložené, ale viacej miesta, hej, tak sa hneď dohodneme, ideme cez môj aparát a už si dohodneme. Ľudovky sú tvoje, oldies mi neber, hej, a ideme na to. Teraz si predstav, že by si ako zahral nejakú ľudovečku, ktorú on mal nachystanú za 3 minúty, že s tým lečí na tanečné kolo. Alebo nič by bol krajšie, vieš, budú hrajú a ja začnem kandračovcami. V čom si sa viac našiel? V starejší alebo ľudová muzika? Aj keď si myslím, že je to dosť taká zvláštna otázka, alebo ťažko zodpovedateľná. Ja ti poviem asi vo všetkom, hej? No, že je to také, že je také, že už keď som tam, tak už si to, aj kvôli tomu možno už to robíme, aj som sa k tomu vrátil, že to robím vo vlastnej režii.
a už mám aj s muzikou sme tak dohodnutí, toto tam. Boli sme minule tiež na svadbe a bol druhý starejší a vravím zvukárovi, no so mnou tiež chalan, čo púšťa, sleduj starejšieho, lebo nikdy nevieš, čo sa môže a potom zrazu ticho on sa rozprával. Vravím, sleduj toho starejšieho. A ja som zvyknutý stále na teba, keď viem, že si tam, tak ja nepotrebujem nič riešiť. Že tak. A to si mi práve tak zobral otázku, že či si už zažil teda svadbu tak, že nezobrali vlastne teba ako starejšieho. Áno? Že idete vy ako muzika, ale starejší je vlastne teraz tak, že kapela starejší DJ Čepčenine. A už je na ľuďoch, že čo... Balík počuje. Ale trháte, nie? Že toto by som spravil inak, alebo toto sme mohli pridať. Ale ja si rád to pozriem, že každý to má nejakú inú predstavu, každý to nejak inak rieši, no. Je to zmena, vieš. Aj pre mňa čerpáte od seba nejako nápady? Či nie? Alebo máš už tak zafixovaný ten svoj? Vieš, ja to tak neriešim ako niektorí starejší, že že presne takto, že ja to takým voľným štýlom to robím. Sice mám kroj, všetko, som ten tradičný odev, ale taký inakší. Neriešim, napríklad aj tú odobierku sú tam niekedy, ja si pamätám odobierky, že dobre, že nie 3/4 hodinu tam plakali všetci, že ako tí mladomanželia odchádzajú z domu a na druhý deň sú na gauči, vyvalené. Jasné, treba poďakovať za všetko a sme na svadbe, takže musíme... Tá svadba je o zábave. Takže musíme to tomu podriadiť. Treba poďakovať. Ja viem, že tie slzy vyhrknú, aj keď pri tom opakovaní nevždy každý dokáže to zopakovať tie ďakovné slova. Dobre, ale ty tie slova v podstate hovoríš zo seba, hej? To znamená, že tak ako momentálne tú atmosféru cítiš, tak tomu prispôsobuješ aj nielen ten text, ale akože aj celý ten program. Hej, mám tam musíš sa niečo držať, samozrejme, ale aj ten program, ako ty vravíš, že ja to riešim tak, že uvidíme. A nie je to dvakrát stejné? Nie, že uvidíme, a ja mladom manželom uvidíme, ako to bude vychádzať. Ja neviem, koľko tí ľudia budú jesť. Ja neviem, koľko... No koľko im dovolí. Neviem, čo je. 7, 15, prisáme. A budeme robiť kroč. Sú také, že nevesty ti, vieš, pošlu ti, že harmonogram. No sedíme a pozeráme do toho chlapí, my už hráme a my ešte len. Ale vieš, nedá sa to, musíš sa prispôsobiť, no samozrejme všetkému, že čo ako. Áno. Keď mi nevesta povedala, že Janči, spravila som harmonogram, bude to vychádzať časovo, neviem, tak poviem ti to, keď budeme na tej svadbe, to poviem, či to vyjme. A ráno o 4:00 nevyšlo to. Je mi to ľúto, máš to príšte. Najlepšie je tak, ja sa dohodnem, že čo by asi chceli, či nejakú hru, či ten coach, alebo niečo také. A ja sa to už snažím. Toto ešte beží, tieto hry na svadbe? Ide to ešte stále. Toto je taká, akože taká otázka, lebo akože ja keď som DJ, tak ja hry nerobím. Že k tej mašinke a dlhá noc by si triadil ešte čo? Aj tie topánky, ide to. Ale ja to napríklad aj tie topánky robím iným štýlom. Ja dám 4 otázky, dajme tomu. A potom chodím a pýtam sa ľudí. To je fajn. Nech ľudia, oni ich poznajú hlavne. Oni nech sa pýtajú ľudia, aké... Možno ich poznajú. Tak, alebo ich chceli spoznať. No som ináč tým, že som teraz bol nedávno s tebou, tak som si tak akože dobrý pocit odniesol z tej svadby, že som to zase videl trošku inak, než na čo bežne sme zvyknutí. Ale zase, ten coach, alebo teda celkovo tie hry, hej, pre nás sú tak zaujímavé v tom, že sa pije. Hlavne keď si šofér. Ale nie v tom, že my v podstate má to nejaký priebeh, to odozdanie tých fotiek, hej, to znamená, že po tom obrade je tá sála, blablabla, polievočka, hej, a potom už máš fotky len, že tanec, vykrúcanka a koniec. Ale ešte má skupinu. Ale keď je v tom torta, hej, ešte mohol skupinu, ale keď je v tom, hej, že torta, topánky, tam sa dajú tiež fajn zábery spraviť, ten coach, hej, alebo niečo. Ja viem, že ten coach je taký už, hej, kvázi odrepaný, ale pre každého je to ten výnimočný moment v ten daný deň, hej, a na tých fotkách to tiež celkom zaujímavo vyzerá. Takže ja nie som proti nemu. Ono je to, vieš, záleží aj od toho starejšieho, ako to podá, podľa mňa. Lebo ja už som zažil takú svadbu, kde boli hry a bola sranda, bola zábava, že to bolo príjemné sprestrenie. A zažil som aj takú svadbu, kde ten starejší bol taký násilnícky, by som nazval, že proste chceš, nechceš, ideš.
je mi jedno, či si abstinent, ale piješ. Hej. Žiadna sranda. Ale proste natvrdo, že hovorím, že dobre, tak idem hrať, hej, ale nebudem piť alkohol, hej, daj mi tam vodu. Nie, budeš piť alkohol, mňa to nezaujíma. A toto už sú také, že to je trošku tak silené, hej. Pokiaľ je to tak prirodzené a ľudia sa bavia, tak je to super. Ja som vydečný alkohol, ja nemôžem, budeš piť. Teraz Si hovorím, viete, kam môžeš aj potom. iba jedenkrát. Hej, iba jedenkrát. Takže sú takéto veci, ktoré... Ja bol som na svadbe tiež, že pýtam sa nevesty, prípitok bol, keď toto riešil prípitok, že dá si aj svadobný otec so zaťom, že tak privítať si. Pravda, zasi. Viem, že ja za to sa pýtam, lebo nie vždy, aj niektorí abstinujú, toho pekla vedia, on už 5 rokov nepí. A to sa vždycky dá iného oklamať, vieš. Za to som mi povedal. Mal som také, ako to je trošku mimo toho, ale presne niečo v tomto štýle, že mal som také fotenie, vieš. A kde sa budú fotiť? V repke. Vieš. Neviem, čo ti teraz povedal, že v repke, vieš, tak prišli tam aj s takými deťmi, hej, a teraz deti strašný rev. A ja hovorím, a tak keď nechcú, tak nech sa akože nefotia, tak odfotím vás, ako viete, to je v poriadku, nemusíme ich na silu tlačiť. Čo na silu, tu budú stáť, pekne usmievaj sa nám, do fotografa. A dieťa rev a už, a ja som si všimol, že kurník šopa už nejaké krvavé oči majú tie deťorence, ale dobre nevyzerá, alebo čo. A žena hovorí, že majú alergiu, ale hádam to už chvíľku na tú fotku vydržať. To je nejaká peňová alergia, deti už zbordové, krvavé oči. Ale hádam to už 5 minút na tú fotku vydržím. Kvôli svadbe, čo nespraví? Nespraví. Kvôli fotke. Presne tak. Takže sú takéto momenty. Tak to musí byť, jednu svadbu som mal tiež, že už sme prišli rozkladať aparatúru, ozvučenie a prišiel mladý za mnou, ja som tam bol aj starší, kapela, tam sme mali aj DJ, všetko sme bez čpčenia a prišiel že Janči, prosím ťa, ja sa ťa chcem spýtať, čo vlastne je mojou úlohou dnes, lebo aby som mal prehľad. A nevesta prišla. Nebol si na videohovore, čo som si so starejším volala, nebudeš vedieť nič. Nevítam. Neboj sa, to dobre bude všetko. Tam bude hlava rodinu. To nosí nohavice. To asi. Hlava rodiny, no. Ty v podstate tú svadbu aj ukončuješ? Viac menej, ako si tam väčšinou do samého konca? Už väčšinou som do konca, že aj posledným 10 zahrám posledné pesničky. Nejaký taký magic touch na to, ako ukončiť tú svadbu, alebo či necháš voľný priebeh? Ja som taký, že ja nerád ukončujem. Takže kým sú tam a kým sa bavia kľudne? Ako už bolo aj také, že 6, 7 sme ešte hrali. Ako už jasné, keď vidíš, že tam máš 10 ľudí, ktorí už netancujú, ale sa vzájomne podopierajú, tak ešte im ten záver na želanie tie opúšťaky, hej, slzy tvíma, myšediví, aby si zaspievali, hej, že už ozaj idú do toho posledného a už potom im poviem, že reku, nehnevajte sa, ako už to nemá význam. Hej, to zvykne prísť aj prevádzkari za mnou, že Zdíšte to, ľudia už idú na omšu. áno. U nás na Hriňove je zákaz povedať, že je koniec, lebo to je ako keby si nožom popichol do tých ľudí. Áno, to je ešte viac. To musíš len tak Dostratené. a zrazu už ani nie sú tam. Je postupne, že akože cymbalistka zahrá solo a vy postupne už vydáte. Keď povieš koniec, tak je najznámejšia veta ešte jednu. Áno, a potom ešte jednu a ešte jednu. Po tej poslednej čo ide? Ešte jedna. To už idú naše slzy. Dobre, to máte. Ako ja nerád, aj preto ja nerád robím aj tie prestávky, lebo keď vidíš, že ľudia sa zabávajú, ja ich nerád ukončím, že teraz, teraz bude prestávka a vy si teraz všetci sadnete, teraz všetci budete jesť koláč, piť kávu, hej. To mne príde tak akože na silu prestávka. Keď už vidím, že nevládzu, hej, že už postupne sa vytratili, hej, polovička, tak vtedy už tá prestávka má význam, hej.
alebo nejaké ukončenie toho kola. Obidvaja ste ťažkí profesionáli, takže obidvaja viete vycítiť z tých ľudí, keď... To víš, prečom. Nie, že najlepší zábery treba nechať, ale už keď to už je aj čas nejaký taký pokročilý, že už je to ozaj dlho, keď už taký sa ako už tam pozerá. Tak už jasné. Že už by dačo aj zedol, ale... Ja sa spýtajú aj, že koľko trvá tančekov, no To nedá. toľko trvá, koľko budú tancovať. Áno. Tak nie je jasné, že nebudeš tam 2 hodiny do polnoci. Hodinu 300, áno. To je taký strop asi, to sa mi podarilo v živote. A je rozdiel, že keď je kapela a samozrejme aj keď sme aj s kapelou, tak aj cez hodinu sa hrá. Že jednoducho je tam zábava, vieš, ale... Ono sa to ako z toho tvorenia atmosféry veľmi ťažko ukončuje, keď vidíš, že tí ľudia sa bavia a idú ti. Hej, to je tiež také, že teraz mne sa už nechce, bolia ma prsty, tak to ukončiť, to tak nefunguje. Áno. Alebo že mňa teraz bolieva hlavička, tak idem si chytro dať paralenik, tak vy si zatiaľ oddychnite, vieš, to nie. Proste keď tá atmosféra je na tom parkete, tak na čo budú spomínať? Na to, ako sedeli a rozprávali sa, ale nie na to, akí boli spotení, ako ich nohy boleli, ako nemali hlasivky, čo kričali do rána. A DJ, ktorý robí linajkové, hej, že ideme 35, 35, 35, hej, že ideme 30 minút má školu, 5 minút pauza alebo 10, to mne príde umelé vtedy. Položiť ti teraz otázku, že či si myslíš, že je OK, keď niekto šetrí na DJ-ovi alebo na muzike a povedia, a viete čo, strýko má reprák, ako on nám bude púšťať. Je asi zbytočné, pretože teraz sme vlastne vysvetlili to, že na čo ten DJ, na čo tá ľudová muzika je, ako to dokážu v podstate celú tú zábavu tak ako rozprúdiť a vycítiť z tých ľudí. V rámci svadeb mi nikto neriešil cenu, hej, to môžem povedať. Fajn, to je dobré. Ako v rámci iných akcií to už bolo, hej, že to je veľa a takto, ale v rámci svadby to sa mi ešte nestalo, ale dlhé roky som fungoval na veľmi nízkych cenách, to je tiež pravda. Čo ja si myslím, že ešte tí ľudia už keď ti píšu, oni si už dopredu zistia od niekoho, že... Určite, akú mali cenu. Alebo keď aj nie... Tak som ja začal inak. Keď aj nie, tak napíšeš, čo ako toto videli sme už. To už je jedno, že či tí ľudia... A je mi aj jedno, napríklad je x starejších, je x ľudových hudieb, je x DJov. Jednoducho nech každý si zoberie, koho chce. A je to na ňom, či to bude za 70 €, alebo za 800 €, alebo za 1500. To je Ale je vhodné si predtým overiť toho, čo... To už je na tých ľuďoch. Samozrejme, že je na tých ľuďoch. Ja vždycky budem tvrdiť, že vy v podstate, keď vás beriem ako muzikantov, hej, kým nehovorím ako starejší, ale ako muzika, ste podľa mňa jeden z najdôležitejších článkov, tak ja som to povedal aj na začiatku, proste na vás to celé stojí a na vás to celé padá. To je všetko, hej, lebo keď nie je dobrá muzika, tí ľudia sa v podstate baviť nebudú. Ja nemám žiadnu reklamu. Ja odkedy som začal do dnešného dňa, ja som nemal žiadny banery, žiadny Facebook. Pravíme dačo. Díky za podnku. A môžeme, keď budeme vonkajšie akcie budúci rok v lete riešiť. Dobre. A už niečo sa rieši, takže... Ale nikdy som nemal také, že svadobný DJ alebo niečo takéto. A v podstate sociálne stránky, čo mám, hej, v sociálnych médiách, tak všetko to bolo zamerané na tie vonkajšie akcie a na klub a tak ďalej. Ale nikdy to nebolo zamerané, že ja som ten svadobný DJ. A aj tak nie je rok, že by sme svadbu nezahrali. Áno. Je to tak. A to je tá najlepšia reklama, lebo ľudia si povedia. Hej, prvé akcie, ktoré som v živote hral, tak tam som získaval ďalšie ako keby objednávky, hej, zákazky, že ľudia prišli počas akcie, zapíšte si ten na ten dátum, hej. Ale to majú asi všetci, to máte aj vy, Janko, že v podstate nepotrebuješ tlačiť nejakú reklamu alebo niečo, už to ide tak samospádom o tom, že tí ľudia, ktorí boli na tej svadbe a zažili vás, tak... Určite, tam to je najlepšia, to je úplne najlepšia reklama, lebo keď ti napíše mail niekto, alebo na správu, alebo hoci kde, tak je najlepšie, keď ti napíše, že boli sme na svadbe, videli sme, chceme vás, dovidenia, dátum, koniec. Vtedy ale väčšinou nič neriešime už potom. Hej. To už sa stretneme týždeň pred svadbou, len si prejdeme posledné detaily. Ale samozrejme, keď je niekto neznámy, tak my fungujeme na sociálnych sieťach, takže vieš, pozrú si toto,
popýtajú sa jasné hneď, že ak náhodou chcete, poradím vám s hocičím ešte aj popri. Daj to do percent, čo? Daj to do percent, že koľko si mal len tak náhodných nejakých, že ťa objednali. No teda, poviem ti, Minimum. poviem ti, keď sme začínali, tak iba tak sme fungovali. Vieš, ale to sme samozrejme fungovali iba v tom okolí. Vieš, že kde máš. Ale teraz je to... Lamácie budeme, tie sociálne siete v podstate sú teraz tak dôležitým prvkom, že Ty na sociálnych sieťach nežiješ. kto? Hoci kto. Nemáš sociálne siete, nežiješ. Určite je to tak, že tam veľa je svadieb, že... Lebo vždy sa ma niekto pýtal, a komu hráte? Ako keď niekde ješ na sadbu, a komu hráte? Teraz už ani si hrají. Už ani neviem. Ja si viem dokonca dopredu tipnúť ako Sibila, že komu budem najbližšie fotiť svadbu, vieš, keď ho ešte má buknutú. Lebo ono to tak funguje, že ti pribudnú nejaké sledovania, áno, a zhruba nejakých 10, dajme tomu, v tom danom týždni, hej, ti tam niečo pribudne a ja viem, že jedna z tých 10 je už najbližšia, vieš, taká, ktorá sa ozve. Lebo boli na nejakej svadbe, ale to vždy príde po svadbe, že dajme tomu, v sobotu si na svadbe, a v pondelok ti píšu, že náhodou tento termín nemáte voľný, takže hej, tak tie sociálne siete sú dôležité. Ako typujem, že keby sme fungovali len na telefónoch, ako myslím len na telefónnom čísle, tak asi... Ale teraz to je aj dosť veľká reklama. Ľudia vidia, aha, Áno. tam boli, tam sa ľudia zabávajú. Chalani, ja vám chcem veľmi pekne poďakovať. Čiže to ukončiť? Musíme to, ja som tuto Jankovi hovoril, tu Aksenka Denisa posadila, tak uvidíte, to bude dvojdiel. Ale môžeme aj 2-3 diely dopredu, vieš. O rok si to dáš znova, vymeníme si pozície. Ja vás skôr ešte raz tu rád uvidím, ak potom príde pozvanie, ale teraz vám chcem naozaj veľmi pekne poďakovať, že ste to pozvanie prijali, že ste prišli, ty, že si meral vlastne cestu z ďalekých krajín až hen z Hriňovej. Áno. Si zatiahol. Že ste sa podelili o svoje či už skúsenosti aj o to, čo ste vôbec zažili. A chcem vám pozdravať ešte, prepáč, na budúce dáme potom 3,5 hodinovú reláciu príhody zo svadieb. Ale to by bolo zaujímavé. Ale to by sme mohli dať už potom online normálne. No bez problému. Vieš, že aj s chatom. Dobre. Nech sa pýtajú. Nech sa pýtajú, hej? Jasné. No jasné. Ale tak dajme to nielen svadby, ja to môžem zahrnúť tak všeobecne do akcií. Dobre. To bude zaujímavejšie potom. Kráľani, ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujeme. Vidíte, na budúce. Ďakujem. Ahojte. Čau sa. Ahojte. Čauko. Super. Sme off? A išli sme hodinu.